Veľa žien sa sťažuje na to, že už nie sú normálni chlapi. Ale málo žien si niekedy uvedomí, že to práve kvôli ním ten ich chlap už nie je chlapom. Pretože oni sa ako keby snažili proste všetko zvládnuť, všetko dokázať, všetko proste spraviť a tým pádom ako keby tak nepriamo ukradli tú mužskú energiu svojmu partnerovi a ten partner proste si potom povie, že však aj ako na čo sa mám snažiť? Na čo mám ja niečo vymýšľať, keď ona proste všetko organizuje, ona proste všetko vie zabezpečiť a jedno s druhým. Na čo? Reálne, ako bohužiaľ, ale takto to u chlapov funguje, že pokiaľ ich proste neoceníte za to, čo robia, za to, čo vám dávajú a furt sa vám v podstate stále niečo nelúbi, že furt proste to nie je podľa vašeho očakávania a nie je to podľa vašich predstav, tak bohužiaľ, ale koho by to ďalej bavilo? Povedzme si na rovinu, ani vás by to proste nebavilo, nikoho by to nebavilo. Keby vám niekto dáva stále najavo, že vy nie ste dosť. Každý z nás je dosť. Ale v tom prostredí, v ktorom máme možnosť to ukázať. Nie v tom, v ktorom to musíme neustále dokazovať.